Chlapci moji. Ty sotka. Sotka, čo to musí byť niekde navršiť. Čo si jebe, to už čo je toto? No Vlad nepustí, no. Jaj. Ja som si ja. Jeden z lídrov. Mám tam Jeden z lídrov fanúšikovských skupín Spartak Trnava. Kríza sa prejavuje. Dúfaj sa nebla vložky aj do piče, hej. Fakt, ty nemyslíš vážne. Rísa, Šogo, bol si so mnou? Si si ma odzýval, čo si 2-0 prehrávali. Hele, hľadaj! To som ešte nevidel. Jednou z lídrov slovenských fanúšikovských skupín Trnavských. Ty kokos. To není možné. Vytrkuj na teba. Tak si mal tu najtočný a kokota, hej. Čo sám si nás volal? Ja som ale nebol v ten, že to je tu do piče. Kurva. Chlapci moji, tak toto som dávno nevidel. Fuj do piče. 3 minúty záznamu sú za nami. Počúvaj, minútu mám už hotovú. Finančná kríza doľahla aj na fanúšikov Spartaka. Čo si jebe, hej, ale keď tu ten tiket nebude. Srbsko, Rakúsko 1, 1,45 kurz. Ukrajina, Holandsko 1, 1,20. Máš ho? Ja mám dávno! Máš ho? Ja mám dávno! Ale piču! Ale áno! Špíravý kokos, vyjebaný!